Vedeli ste, že podľa štúdie spoločnosti McKinsey firmy s vysokou mierou diverzity v tímoch majú o 35% vyššiu pravdepodobnosť finančného úspechu? Dnes vám ukážem, ako diverzita a inklúzia môžu nielen zlepšiť vaše finančné výsledky, ale aj posilniť vašu značku zamestnávateľa a pomôcť vám prilákať špičkové talenty. Pozrime sa na konkrétne odporúčania, ktoré môžete začleniť do vašej komunikácie a firemnej kultúry. Transparentná komunikácia hodnôt. Uistite sa, že vaše hodnoty týkajúce sa diverzity a inklúzie sú jasne komunikované na všetkých platformách, ako sú vaša web stránka, sociálne siete, interné komunikačné kanály a marketingové kanály. Používajte otvorený a pozitívny jazyk a zabezpečte, aby boli vaše materiály prístupné pre ľudí s rôznymi potrebami. Pozrite sa napríklad na podstránky spoločnosti Microsoft, Google, McDonald's či Salesforce, ktoré sú venované iba téme diverzity a inklúzie a odnesiete si určite množstvo inšpirácie. Zastúpenie vo vizuálnom obsahu. Keď príde na vizuálny obsah, je dôležité ukázať tváre, ktoré sú tak rozmanité ako svet okolo nás. Po vašich propagačných materiáloch zobrazujte ľudí z rôznych skupín, aby ste odrážali diverzitu vášho tímu a zákazníkov. Značky ako Adidas, H&M a Lindex ukazujú v ich marketingových kampaniách širokú škálu ľudí z rôznych kultúr a etnických skupín, čím jasne vyjadrujú svoje záväzky voči podpore diverzity a inklúzie. Diverzita v líderských pozíciách. Je dôležité, aby vaše líderské tímy odrážali diverzitu, ktorú chcete vidieť v celej organizácii. Len pre zaujímavosť, už spomínaná štúdia McKinsey, Diverzita víťazí, ukazuje, že firmy, kde ženy zastávajú viac ako 30% vedúcich pozícií, majú väčšiu šancu na úspech, než tie, kde ich je menej. A čím nižší je podiel žien v riadiacich rolách, tým menšie boli ich šance na prekonanie konkurencie. Programy na podporu diverzity a inklúzie. Rozvíjajte a aktívne propagujte programy na podporu diverzity a inklúzie, ako sú školenia na zníženie predsudkov, skupiny podpory pre menšiny alebo iniciatívy zamerané na ženy. Podľa správy spoločnosti Deloitte tieto programy zvyšujú spokojnosť zamestnancov až o 20% a zlepšujú tímovú prácu. Príkladom je program Business Women's Network od SAP, ktorý je najväčšou sieťou svojho druhu vo firme a podporuje kariérny rast žien. Zapojenie do komunity a partnerstva. Spolupráca s organizáciami, ktoré podporujú diverzitu a inklúziu, je veľmi dôležitá. Môže zahŕňať partnerstva s univerzitami, neziskovými organizáciami alebo profesijnými skupinami. Príkladom je banka Santander, ktorá spolupracuje s viac ako 1200 inštitúciami v 26 krajinách a vďaka svojmu záväzku k vzdelávaniu, zamestnateľnosti a podnikaniu sa stala prvou bankou v prestížnom zozname časopisu Fortune medzi 50 spoločnosťami, ktoré prispievajú k riešeniu globálnych sociálnych víziev. Feedback a neustále zlepšovanie. Nezabudnite na hodnotu spätnej väzby. Je dôležité počúvať, čo zamestnanci a kandidáti hovoria o vašich aktivitách v oblasti employer brandingu. Ich spätná väzba je cenná pre neustále zdokonaľovanie vašich iniciatív. Interné prieskumy sú efektívnym nástrojom na zber a analýzu pripomienok zamestnancov, ktoré vám pomôžu identifikovať oblasti na zlepšenie a zároveň zvýšiť angažovanosť vášho tímu. Zodpovednosť a meranie úspechu. Na záver, nezabudnite na dôležitosť stanovenia konkrétnych merateľných cieľov, pravidelného vyhodnocovania pokroku vašich iniciatív. Transparentné zverejňovanie výsledkov ukazuje váš záväzok k diverzite a inklúzii a buduje dôveru. Napríklad v roku 2023 zverejnilo svoje hodnotenia až 154 spoločností z rebríčka Fortune 500. Zavedením efektívnych postupov v oblasti diverzity a inklúzie posilníte svoje employer branding aktivity a zlepšíte vnímanie vašej značky. Transparentná komunikácia, vizuálne zastúpenie, diverzita v líderských pozíciách a neustále zlepšovanie sú kľúčové k vybudovaniu silnej značky zamestnávateľa. Staňte sa vzorom v oblasti diverzity a inklúzie a sledujte, ako váš prístup transformuje nielen vaše pracovné prostredie, ale aj širšiu komunitu.